Napríklad pri Neumanne alebo tady ten Tubex, tak vlastne tam sú im chodníky po tej strane a chodím tady každé ráno a niektorí ľudia nemajú reflexné prvky a niektorí majú, teraz to ešte horšie, lebo si myslím, že majú a nemajú a potom len v poslednej chvíli ich vidím a motajú sa po ceste vlastne tí ľudia. Môže sa stáť, kade čo tam. Čiže tam vám chýbajú tie chodníky? No, akože to hej. No, tak tento problém je už dlhodobejší problém, ale skutočne už sa stáva problémom vzhľadom na počet zamestnancov v týchto firmách, ktoré tam sídlia. S tým, že my máme pripravený projekt, máme platné stavebné povolenie ako mesto, s tým, že v novom plánovacom období, ktoré začína týmto rokom zo štrukturálnych fondov, by bolo možné čerpať pre mesta na dopravnú infraštruktúru a bezpečnosť dopravnej infraštruktúre finančné prostriedky až do výšky 95% z celkovej ceny daných projektov. To znamená, alebo teda výšky daného projektu. To znamená, že v prípade tohto chodníka, o ktorom hovoril ten pán, hovorím, je pripravené platné stavebné povolenie. Čakáme na tú možnosť, keby sme nemuseli túto celú sumu financovať z vlastných zdrojov, aj keď teda po rokovaní s firmami tiež sú ochotné určitým spôsobom prispieť, ale zatiaľ tie podmienky nie sú konkretizované vzhľadom na to, že neviem garantovať týmto firmám, či budú v celej výške financované takéto projekty zo štrukturálnych fondov, alebo akým spôsobom budú možné ich spolufinancovať. Takže uvidíme, počkáme, ako výzvy vyjdú, keď tá možnosť bude, budem veľmi rád, keď nie, tak zabezpečíme to z vlastných zdrojov, ale počítam, že v tomto volebnom období by sme ten chodník zrealizovali. Ja osobne by som bol veľmi rád, keby to bolo v rámci celého projektu, ktorý by riešil nie len jednotlivé časti ako prístup v spomínanej firme, ale aj prepojenie jednotlivých úsekov a častí chodníkov v meste, tam, kde chýbajú tie prepojenia, kde je podľa situácie už teraz tak veľký pohyb peších a motorizovaných a nie sú tam tieto riešenia ucelené alebo respektíve komplexné. Takže ja by som bol veľmi rád, keby sme spravili taký komplexnejší projekt, keby sa neriešilo len Tubex, ale v rámci tohto projektu by sa riešili aj iné miesta, aj čo sa týka centrálnej časti, okolí kultúrneho domu, okolí Teska, alebo v niektorých častiach prístupových k týmto frekventovaným miestam, materské škôlky, ulica Bystrická, ulica Partizánska, ako som spomínal, a samozrejme, že aj tie prepojenia Klakovská, Fráňa Kráľa, sú tam miesta, kde skutočne chýbajú časti alebo úseky prepojenia jednotlivých chodníkov, takže keby bol ucelený projekt vypracovaný, by som bol ešte radšej. Uvidíme, ako bude konkrétne postavená výzva, aby nás znovu nelimitovali nejaké finančné možnosti, pretože v minulosti, alebo teda v predchádzajúcom plánovacom období bola požiadavka, alebo respektíve bol benchmark, teda horná hranica podľa počtu obyvateľov. To znamená, napočítali počet obyvateľov a povedali, potiaľ to môžete ísť, ja neviem, po prave ciest, v oprave mostov, v oprave chodníkov a toto máte na jedného obyvateľa. Môžete ísť aj viacej, ale vlastné peniaze a veľmi dobre vieme, že pokiaľ chceme čo najviac čerpať zo štrukturálnych fondov, tak si musíme nechať rezervu na každý projekt, na spolufinancovanie, pretože sú tam predpísané čiastky. Preto hovorím, že nechcel by som teraz dopredu hneď potvrdiť tomu pánovi okamžite a jediný tento chodník budeme budovať. Uvidíme, aké budú možnosti, aké budú výzvy, ale ja by som do toho projektu v prípade spolupráce s projekčnou firmou zakomponoval komplexnejšie riešenie, nielen chodník Tubexu, ale aj všetky chybajúce úseky. Mm-hmm.
Čiže správne som to započul, že v toto volebné obdobie. Áno. Nie tento rok, toto volebné obdobie, čiže najbližšie 4 roky, áno? No, myslím, tak aj volebné obdobie, aj plánovacie obdobie, pretože štrukturálne fondy majú vždy svoje obdobia. Hej? To sú 5-6 ročné obdobia. Teraz začalo nové obdobie, 14 až 20. To znamená, že v tomto, aj v mojom volebnom, samozrejme, že to chcem stihnúť, ale aj tie výzvy vychádzajú, nie hneď od začiatku a v každom operačnom programe. Oni postupne, tie jednotlivé opatrenia sú zverejňované a postupne sú poskytované tieto finančné zdroje. Lebo viete, keď zachytíte informáciu, že Slovensko bude môcť čerpať 13 miliard, no tak nikto im ich nedá, v máji 13 miliard a Slovensku už vôbec nie. Hej. To znamená, že je to rozplánované a aj na to dočerpávanie. To znamená, že aby tie posledné projekty, ktoré budú realizované na základe výzvy v roku, ja neviem, 2017-2018, aby do roku 2020 boli zrealizované a finančne vyrovnané. Preto tie plánovacie obdobia zhruba korešpondujú možno s nejakým štvoročným obdobím zverejňovania jednotlivých výziev alebo opatrení, na základe ktorých žiadatelia, ako treba aj naše mesto bude, mohli riešiť rôzne problémy, ktoré sa týkajú. A v tomto prípade teda dopravnej infraštruktúry. Tak preto chcem tento chodník, aby bol súčasťou komplexnejšieho projektu. A kedy to bude, ja... No ale vy viete, že bude takáto výzva? Áno. Určite? Áno, áno. V operačnom programe, ktorý je už zlúčením operačného programu, regionálneho operačného programu a programu rozvoja a vidieka, je to tzv. Integrovaný regionálny operačný program, IROP. Skrátke, a v IROPE už tento program bol schválený v Slovenskej republike na toto obdobie Európskou komisiou a sú tam opatrenia, ktoré majú zlepšiť bezpečnosť a kvalitu dopravnej infraštruktúry miest. To znamená, že je tam to opatrenie a uvidíme, v akej konkrétnej podobe budú vychádzať jednotlivé výzvy na základe tohto opatrenia, ktoré bolo schválené. Lebo tam je mechanizmus asi taký, že Slovenská republika, alebo tá členská republika Európskej únie, ktorá čerpá takéto predstupové, teda čerpá takéto štrukturálne fondy, požaduje a zostavuje si svoje operačné programy, čo potrebuje riešiť. A Európska komisia to schvaľuje. A v tomto programe, integrovanom regionálnom operačnom programe, máme túto miestnu infraštruktúru dopravnú schválenú a dokonca tam sa hovorí, ktorá má skvalitniť bezpečnosť peších a motorizovaných účastníkov dopravy v zastavaných územiach miest. Ale nie ste si istí, či sa to bude týkať Žarnovice? Si istý asi nikto, kto dnes v očakávaní bude pri predkladaní nejakej žiadosti, lebo ja som mal tiež iné predstavy, keď sme čerpali na predchádzajúce projekty, že čo všetko spravíme, lebo tiež v tej pôvodnej textovej časti bolo všetko možné, čo sa dá riešiť, ale jedným dvomi slovíčkami. A tie slova, keď sa rozmenili na tú konkrétnu výzvu a na to opatrenie, tak som sa najprv dosť dlho škrabal okolo uši, že ako z toho vytlc ľudové povedané čo najviac pre nás, alebo pre ten problém, ktorý od začiatku som spolial na to, že budeme riešiť z týchto peňazí. Takže je to skutočne tak, tie jednotlivé opatrenie, jednotlivé výzvy, to je ešte vec, ktorá nás možno prekvapí, ale tak či tak, my to budeme musieť riešiť. Až by bolo jasné v roku 2015, že toto opatrenie, o ktorom sa bavíme, o týchto výzvach na zlepšenie tej miestnej infraštruktúry, čo sa týka dopravy a bezpečnosti, pohybu peších, motorizovaných, že to bude v takej forme, že vlastne nebudeme môcť nejak vehementne čerpať, no tak to budeme musieť zabezpečiť z vlastných zdrojov. Tak poviem, taký istý prípad, ako bola rekonštrukcia kultúrneho domu a základnej umeleckej školy.
ja som vlastne čakal, že bude možnosť, že vyjdú také výzvy, ktoré budú akceptovať takéto požiadavky miest a obcí. Ani v jednej výzve sa nespomínalo pre mesta, pre obce, to bol zase iný program, to bol program rozvoja vidieka, tam boli možnosti rekonštruovať kultúrnych domov, a pre mesta nie. A až do konca toho plánovacieho obdobia som dúfal, že takáto výzva sa objaví. No, neobjavila sa ani na základnej umeleckej školy, ani na kultúrne domy. Bohužiaľ pre mesta. Tak sme museli z vlastných prostriedkov zrekonštruovať túto budovu, kde sídli aj základná umelecká škola, tak aby boli zabezpečené fakt štandardné nejaké technické podmienky pre takéto zariadenia. Preto to spomínam, lebo keď takáto možnosť nebude ani na ten chodník Tubex, tak taktiež budeme, alebo teda ja budem navrhovať riešenie, tak to spravíme z vlastných zdrojov, kde zlúčime finančné prostriedky s firmami, ktoré tam sú, ktoré prislúbili, síce neviem teda v akých čiastkách, že budú participovať, ale zabezpečíme to. Budeme to musieť zabezpečiť, ale predsa bolo by nelogické, aby my sme jednoducho minuli, ja neviem, 350 tisíc alebo 300 tisíc, neviem, aká by bola celková obstarávacia cena vysúťažená na tento chodník, aby sme ich minuli len na chodník a neostanú nám peniaze na spolufinancovanie ďalších projektov, ako je rekonštrukcia, dostavba materskej škôlky na ostatné chodníky, o ktorých som hovoril. To znamená, že je to viacej. Dúfam, že aj k tomu kaštieľu sa dostaneme. Dúfam, že sa podáme aj s nejakou výstavbou a rekonštrukciou v mestskom športovom areáli. Respektíve to, čo máme všetko zahrnuté v programe hospodárskeho sociálneho rozvoja na najbližšie roky, čo sa týka nášho mesta. Takže aby my sme si z finančného hľadiska zatvorili dvere len kvôli tomu, že budeme nedočkaví a potrebujeme to rýchle vyriešiť, nie. Ale samozrejme, tak ako som povedal, pokiaľ nebude taká možnosť, ako bola v prípade kultúrneho domu a základnej umeleckej školy, tak to zabezpečíme z vlastných zdrojov.